Večery v archíve v renesančnom kaštieli v Šali sú už dobre známou akciou nielen pre obyvateľov, ale aj návštevníkov z okolitých miest a obcí. Aktuálnou témou bude komunita, ktorá zmizla do nenávratna. Takže na týchto prvých večeroch v archíve, ktorým sme dali názov Komunita, ktorá zmizla do nenávratna, už dáva vlastne taký nádych tej zaujímavosti, že sa budeme zaoberať židovskou komunitou, ktorú vlastne v súčasnosti už až tak nevídame alebo pomenej počujeme o nej. Odznie jedna prednáška, ktorú budem prednášať ja. Budem sa zaoberať najmä židovskou kultúrou, židovskými budovami, ktoré už teraz nevidíme alebo ani nevieme, že boli pôvodne židovského charakteru. Okrem konkrétne Šale sa budem zaoberať aj obcami z okolia Šale alebo aj okresu Šala alebo širokého okolia. A dovolili sme si pozvať aj predsedu židovskej náboženskej obce v Dunajskej Strede Jozefa Švarca, ktorý nám predstaví vlastne, ako funguje v súčasnosti židovská náboženská obec, ako sa on snaží vlastne popularizovať vlastne túto komunitu a taktiež, ako ho poznáme, určite nám predstaví vlastne aj svoju životnú púť, ako sa dostal vlastne k tejto komunite. Podujatie začne v piatok 7. marca o 17. hodine. Tento rok chystáme ešte ďalšie podujatia v apríli, jedno a potom na máj alebo na jeseň, to sa ešte uvidí. Vlastne toľko už môžem povedať, že v apríli vlastne budeme prednášať my s kolegyňou a bude to o vlastne dejinách archívu a čo všetko u nás môžete nájsť. A ako by ste ohodnotili minulý rok Večery v archíve? Minuloročné Večery v archíve, celý tento cyklus podujatí bol veľmi úspešný z našej strany, my to určite že hodnotíme pozitívne. Vieme, že máme tu vlastne záujem tej verejnosti, čo nás veľmi teší. Niesli sa vo veľmi dobrom duchu a vlastne boli tu aj také rozhovory vlastne s verejnosťou, takže my sa tomu veľmi tešíme. Okrem podujatia Večery v archíve sa tento rok pripravujú už aj ďalšie zaujímavé aktivity. Môžem prezradiť, že v októbri chystáme našu ďalšiu už tradičnú medzinárodnú konferenciu a otvorenie výstavy, ktorú tento rok budeme venovať druhej svetovej vojne a dovolili sme si pozvať aj riaditeľa Múzea holokaustu v Seredi Martina Korčoka. Diana Hanesová, televízia KREA.